Vítajte priatelia na YouTubeovom kanáli Forbes Slovensko. Vítajte pri ďalšej jazde. Tieto videá pripravujeme v spolupráci s Motorcar Group a vozidlami Mercedes-Benz. No a februárové číslo Forbesu je venované výnimočným príbehom výnimočných biznisových žien na Slovensku. A na titulke je naozaj jedna výnimočná slečná dáma, fotografka Mária Švarbová. Rozhovor zaujímavý nájdete aj tu vo vnútri, no a samozrejme my sme sa vybrali za Máriou tiež a o chvíľu s ňou zvedieme zaujímavý rozhovor. Vy nezabúdajte na to, že pekné príbehy, zaujímavé príbehy sú vždy vo Forbese a ten si treba jednoducho predplatiť s doručením priamo domov zadarmo. Len tak jednoducho pre vás. Dajte nám aj odber na Forbes Slovensko, to sme veľmi radi. A poďme už na Máriu Švarbovú. Úžasná, charizmatická žena, skvelá svetová fotografka. A tu je februárová jazda. Som veľmi rád, že si si našla čas. Mária Švarbová je nielen na titulke Forbesu samozrejme, ale je aj tu v našom fachovskom štúdiu. Vítaj. Ďakujem, ahoj. Teším sa, že si si našla čas. Si strašne busy, lietaš hore dole. Posledne viem, že si bola v Koreji, na Vianoce si bola doma, ale zajtra už odchádzaš preč, či ešte dnes večer? Dnes večer sa budem baliť, ale zajtra odchádzam do New Yorku, ale tak klasická moja destinácia, ale odchádzam len na jeden týždeň, na budúci týždeň som už späť, lebo robíme výstavu Danubiane, takže toto bude veľmi, veľmi rýchla taká odskočka. OK. A pozvánku dostanem do tej Danubiany? Áno. A kedy mám to poznačené na 26. Nie, 24. 24. opening, ale marca. Pre verejnosť bude Danubiana otvorená s mojou výstavou od 25.3. To je prvýkrát, čo máš takúto veľkú výstavu na Slovensku? Áno, a verejnú, takúže public pre všetkých. Takže veľmi sa z toho teším, lebo rokovania, my sme sa už bavili od septembra, ale s pánom Polakovičom, riaditeľom Danubiany, tak my už si 3 roky posielame také SMS-ky, že no, kedy? Že už by to mohlo byť, už by to mohlo byť. Ešte pred covidom sme začali. Keď si odskočíš do New Yorku, si povedal, že to je taká klasická destinácia. Máš to mesto veľmi rada, je to ako nejaká inšpirácia, alebo tam máš nejaké svoje zázemie? New York, milujem New York, takže to je také, že fakt New York má moje srdiečko, lebo to New York buď miluješ, alebo neznášaš. Takže ja tam chodím tak ako pravidelne, niekoľkokrát do roka. Ja mám rada hektické mesto, kde je veľa ľudí a je tam veľmi veľa kultúry a tak ďalšie. Nemusíme hovoriť, aký je New York. Áno, áno, asi to všetci vieme. A je zaujímavé, že ty práve, veď povedz tú lokalitu, odkiaľ ty pochádzaš. Sú to Slepčice? Nie, ďakujem. Že si, ty dobre vieš. Podľa mňa, Stefa, ty veľmi dobre vieš. Nie, nie. Slepačice? Slepčany. Slepčany! Ja som vedel, podľa mňa, že to... ty si to veľmi dobre vedel. Vôbec, vôbec. Nie. Je to moja veľká chyba, že som to zle povedal. Zo Slepčan. Tisíc obyvateľov máme Slepčanov. Ak sa nemýlim, alebo do tisíc, možno 800. 800-900, takže úplná malá dedinka. Moje rodičia tam doteraz bývajú. Chodí vám tam na návštevu teraz, pretože už mám trvalý pobyt v Bratislave. Ale presne pochádzam z malej dediny, takže možno aj to je. No, veď to je to, že prečo ten New York je taký fascinujúci, nie? No, asi. Lebo ja som veľmi trpela, keď som bola tínedžerka, hej, v pubertálnom veku, tak posledný autobus z mesta, Zlaté Moravce, alebo z Nitry, alebo z mesta, išiel 7.20, hej, večer. Takže ja som týmto veľmi akože trpela a na taxík som nemala. Jasné, jasné. A hlavne, ako, čo sa dialo samozrejme po 8. večer v Slepčanoch? Čo? No, nič. To je jasné. Ten New York je určite teda akože lokalita, kde to hýri nejakou inšpiráciou. Ty si stále kategória mladá baba. Keď sa človek zamyslí nad tým, že ako veľmi úspešná ako fotografka vo svete ty vlastne si, tak je to až neuveriteľné, že ako si mladá, ako si veľmi úspešná, ty si najúspešnejšia slovenská svetová fotografka? To ja nemôžem ako toto žena, povedať. Ako žena, pozor, lebo teraz môžeme tak sa... Tak ja si myslím, že máme tu dosť úspešných fotografov. Dobre, poďme, Karol Kálej napríklad, Tibor Husár,
Karol Plicka. Tak ja mám veľmi rada aj Braňa Šimončíka napríklad. Braňo Šimončík, ten je svetový fotograf. Okay. Evelyn Benčičová je tiež podľa mňa výborná liga, keď to takto máme. Akože, vidíš, že ty naj. Bral týchto starých tak, bardov, ty už ideš vlastne svoju generáciu. Áno, ja už idem svoju generáciu. Sú tam ešte nejaké zaujímavé mená, na ktoré by sme si mohli dať pozor? Že teraz si takto rýchlo nespomeniem, ale určite by som akože... Tak minimálne dve mená si povedala. A to sú vlastne moji kamaráti, takže aj, trošku teda Braňo, aj môj. Ako si sa dostala k fotografovaniu? Teda, to je taká ako otázka, ktorá by mala byť taký opening, že ja si tiež pamätám napríklad svoj prvý foťák. Mm-hmm. To bola taká stará praktika. My sme to kúpili oproti Kyjevu v takom komisionálnom predaji. Ale ja som z Bratislavy, že som možno mal k tomu nejaký prístup. Ty ako malé dievča z dedinky, ako si sa dostala k tomu? Tak ja už som to akože celkom dosť aj hovorila toto niekde, ale ja mám umelecké vlohy od malička, rodičia ma v tom vždy podporovali, už odkedy viem, tak som kreslila a išla som aj na školu užitkového výtvarníctva Jozefa Vidrutu do Bratislavy. Tam som dostala umeleckú krízu, ja som chcela byť maliarka, ale už vtedy som sa nejak sebareflexívne vedela zhodnotiť, že sú odo mňa lepší ako keby v tom maliarstve a tak ďalej, tak som dostala trošku takú krízu, nechcela som vôbec kresliť. Išla som na archeológiu a sestra mi darovala počas bakalára, to bolo zrkadlovku. Lebo mňa nebavilo, ja som mala nejaký taký menší, amatérsky, kompakt. To ma nejak nebavilo, a už keď mi dala to zrkadlovku, tak cítila som takú vážnosť v tom a tak. A pozerala som si, my sme mali na Slovensku také portály, tam bola aj Lukáš Kymlička, vidíš, aha, to sme nespomenuli. Áno, vidíš. Tak boli také portály, také prvé, také slovenské Vivo sa to volalo a ešte nejaký bol. A tam bol napríklad aj Luky, hej. A ja keď som videla tie profesionálne fotky týchto fotografov, tak ja som si povedala, že fú, že ja nikdy nebudem takto vedieť fotiť. A? Ale nevzdala som sa a snažila som sa vlastne úplne, že všetko fotiť okolo, hej. A napríklad zaujímavosťou je, že nikdy som neprečítala žiadnu knihu fotografickú, ani manuál vlastného foťaka. A neštudovala som to. Takže ono to bolo skôr takouto praxou, že ma to bavilo. Mňa bavil ten akože proces. Akože pokusomil. Áno, pokusomil. Pokusomil. No dobré, ale nejaké také tie základné veci. Akože kamaráti, fotografi boli. Expozícia, nastavenie uzávierky, clona. Hej, to všetko si sa naučila ty sama? Áno. Bez toho, aby akože prvé mesiace som počala na automat a hrala som sa vlastne s tou kompozíciou a takýmito vecami, ktoré mám podľa mňa aj takom ako keby v tom mojej DNA. A kamaráti mi tieto technické záležitosti ma samozrejme nebavili, ale tak nejak som sa ich prirodzene naučila. A čo je na tej fotke lepšie, že tá kompozícia a vymýšľanie toho, alebo potom tá, lebo to má aj veľmi takú technickú stránku, by som povedal, lebo ty vlastne aj postprodukčne sa tým fotkám strašne venuješ, veď je to samozrejme, že aj v časopise nejaké sú dokonca, nejaké visia aj v našich domácnostiach, teda aby som sa pochválil, pomerne dosť drahé. No ale, že čo je na tom, čo je to pekné, tá tvorba, skôr ten nápad, kompozícia alebo potom tie technické dokonalosti? Ešte dobrá otázka, keď nad tým rozmýšľam, tak asi najlepšia čas na tom celom je to samotné fotenie. Ten proces, keď mám ten, lebo aj organizácia toho fotenia, hej, tam spada pred. Takže to je také, čo ma možno úplne až tak nejak nebaví. Tam veľa komunikácie, odlokačného, scenografov a tak ďalej. Akože samozrejme, že je to super tiež, ale nie je to úplne také to, čo si úplne že mega užívam. Ale potom ma baví samotné to fotenie, keď už viem, že ten materiál v tom foťaku, že bude niečo, že dobré, že super, že už sa teším, ak to potom budem spracovávať, lebo vidím tam potenciál. No napríklad táto fotografia je teda v takej domácnosti, ktorú celkom dobre poznám, ale je to na veľmi peknom mieste. O ktorej to rozmýšľam teraz? Toto je u Svokrovcov. Hej, áno, zaujímavé. Toto je u Svokrovcov, tento obraz. Áno. Kúpele kresling. X krát som sa na túto fotografiu pozeral veľmi zblízka a zistil som, že to je preklopené. Akože že takto? Áno. A to je zrkadlovo otočené. Áno, áno, áno. Lebo ja som každú tu na túto skulinku skúmal, že či je to to isté. A je to teda to isté? Áno. Toto je nápad, ktorý dostaneš hneď, ako to vidíš, alebo až keď si to otvoríš na veľkej obrazovke a teda, že počujete, toto by vyzeralo báječne, keby to bolo... No, toto na tom swimming poole sa veľmi, lebo ja rada pracujem ako keby aj s tou psychológiou, že napríklad ty na swimming poole alebo bazene očakávaš odraz.
prirodzene, ty očakávaš ako keby odraz nejaký, hej? Hlavička. Čiže ja sa hrám aj trošku so psychológiou, že vlastne niektoré tie odrazy pôsobia ako keby, alebo, lebo ja netajím tým, že napríklad keď ho preklopím dolu hlavou, hej, toto je vedľa, ale keď ho preklopím ako keby presne tento, no. Tak niektorí, že wow, že aká bola tá hladina vody, veď jasne, že to... Jasné, že to je, jasné, že to je naopak preklopené. Len. Akože ja sa tým netajím ani, ale to je tá psychológia. Veď to je tá kreativita, lebo teda neviem, ale že... je to jednoduché. Je to jednoduché, hej, ale že vzniká, to ma zaujíma, že ten proces, že to, ten nápad vznikne na tom mieste, alebo až potom, keď to vidíš potom, že toto by sa oplatilo? Samozrejme mám veľa nápadov, keď idem fotiť, ktoré by som ešte chcela vyskúšať a tak ďalej, napríklad pod vodou teraz, ak som fotila, tak to je jasné, že mám hlavné nejaké ciele, že čo idem nafotiť, ale ja milujem aj to, keď ako keby som už doma, máš pohodičku, si za tým počítačom, za Macom a teraz vlastne ideš, že tvoríš, hej? Mm-hmm. Že netvoríš len počas fotenia, kde mám flow, ale potom vytváraš aj niečo v samotnom tom počítači. A tam tiež cítim adrenalín, napríklad, alebo keď vidím, že už niečo sa rysuje, tak mi začne tak bušiť srdce, že toto je dobré a tak ďalej. Mm-hmm. No. Je to super, ty si pocestovala celý svet so svojimi fotkami. Ja teda sa priznám, že neorientujem sa úplne v tom fotografickom svete, ale mám taký pocit, že nie je veľa takých slovenských fotografov, ktorí vystavovali v Južnej Koreji, v Amerike, vo Francúzsku, jedno s druhým. Ktorá bola prvá výstava v zahraničí? Rozmýšľam, ako taká úplne, že pekná. No, taká pekná. Myslím, že Taipei urobil takú naozaj, že... taká lokalita Gincheba, hej, že naozaj niečo také veľké. Oni to majú radi, tá Ázia robí také tie väčšie výstavy. V Koreji bolo niečo podobné, tak to sa veľmi teším. A myslím, že tá Ázia urobila prvé také, ale najviac galerii, ako keby galerii, ktoré ma zastupujú na nejakom trhu, skade väčšina kolektorov si môže kúpiť fotografie, sú práve USA. OK. Takže tam mám také stabilnejšie galerie. Uh-huh. A skôr s Áziou to je také, že ideme robiť výstavu, že nemám tam priamo nejakú galériu, ktorá robí tieto výstavy. Skôr je to ako keby nejaká aj agentúra, ktorá ti ide urobiť výstavu, alebo robieva výstavy. Uh-huh. OK. Zaujímavá toto... tá budova Corbusierova v Marseille. To bol pekný projekt. To bol pekný projekt, kde vlastne teba oslovili ako fotografku, aby si vlastne Corbusierovo dielo v Marseille nafotila. Spojila, ako keby... No, je to zaujímavé, že slovenskú fotografku oslovia na to. Francúzi sú podľa mňa strašní patrioti a Francúzi by chceli všetko robiť, len aby to robili Francúzi. Tam bolo aj vďaka patrí aj Jakubovi Urikovi, ktorý ešte bol riaditeľom francúzského, slovenského inštitútu v Paríži. V Paríži, takže aj vďaka nemu podľa mňa prišlo k tejto kolaborácii, ale, ale myslím si, že to bola veľmi prírodzená kolaborácia s Le Corbusier Foundation a galériou 318, pretože ja sa inšpirujem architektúrou a milujem architektúru od Le Corbusiera, aj dizajn, ktorý navrhol aj zo Charles Perriand. Takže máš aj kreslo doma? Mám aj nejaké, nie sú to úplne tie vintage kusky, ale kasina a vitra. OK. A prečo voda? Sama sa pýtam, že prečo voda, nemám úplne všetko aj sama u seba, v sebe zodpovedané. Asi ja mám veľmi rada hrať sa ako keby s nejakými dimenziami alebo niečo takéto, že tá voda okrem toho, že zrkadlí niečo, tak robí aj pohyb, je to aj nejaký ako keby ďalší element. Hej, že viem sa s tým ako keby hrať a rovnako ti vytvára aj určitú nejakú takú náhodu, hej, že nespráva sa úplne vždy ako chceš. Zaujímavý je aj prvok socializmu, alebo taká tá komunistická rovnošatá architektúra, aj tým si vlastne známa, retro-futuro. Futuro retro. Futuro retro. Vedel som, že si to poviem opačne. Máme to tú knižku doma položenú. To už je na nočnom stoliku. Nie na nočnom, máme to na takého coffee table. Povedať, coffee table. Áno, ešte lepšie. To som myslela, nie nočný stolik. To tiež je zaujímavé možno pre zahraničie, že
že vlastne my sme postkomunistická krajina a ty si možno takého nejakého ducha toho komunizmu alebo toho socializmu vlastne zachytila, to je asi, si trafila klinček po hlavičke. Ešte ja si myslím, že to je to, že ten umelec je autentický, hej, okay. že čerpám ako keby z lokálnych zdrojov, hej, okay. že nekopírujem ako keby iných fotografov alebo iných umelcov alebo niečo, inšpirovám sa ako keby z iných oborov, hej, že aj z architektúry, dizajnu, aj z tohto zdoby socializmu, milujem brutalizmus, napríklad brutalistickú architektúru. Uh-huh. Takže a ja milujem aj veľmi obdobie mojich rodičov, keď boli mladí. Uh-huh. A tam sledujem ako keby tú pominuteľnosť a ako ide ten čas. A čo je to brutalizmus? Brutalizmus je smer ako keby okay. v architektúre, že tie stavby napríklad, aj náš národný archív, tak vieš, alebo aj rôzne také tie presne, alebo aj rôzne také pamätníky aj napríklad aj v Juhoslávii alebo Bielorusku alebo proste týchto East Bloc, vieš, tak vyzerajú ako keby Star Trek. Áno, že je to, nejaká, že je to minulosť. Áno, je to minulosť, ale vyzerá to veľmi sci-fi. Budúcnosť. Presne. Vyzerá to ako budúcnosť, že robím ako keby, alebo snažím sa, aby tá fotografia moja bola taká timeless, hej, že aj troška vizionárska, a je tam nostalgia, ale je to aj budúcnosť. Nevieš úplne zaradiť ten čas. Zvyklo sa hovoriť, že keď prišlo video, že fotografia zanikne, fotografia asi nikdy nezanikne. Však. Nie, to je 2Dčko, takže ako... Teba niekedy nefascinovalo, že by sa to mohlo rozpohybovať, že by si... Ja točím videá, najnovšie uvidíš v danom dene. Takže ja som začala točiť videá, už na výstavách, Malaga už výstava skončila, ale v Koreji ešte stále výstava trvá a tam tieto videá som nezvala na Instagram, ale práve, že ich prezentujem ako keby teraz na týchto výstavách mojich. Takže bude aj niečo rozpohybované. A videá. Videá. Moje videá. A tie videá sú aké? Čo sú to za videá? Na jeden záber, videá na jeden záber a urobila som choreografiu s modelmi, postavami a je to trošku také, nejaké by moje fotky ožili, dajme tomu. Ale je to na jeden záber, nie je to dokonalé. Aha. Je to také trošku ako... Ako videoinštalácia. Tak, uvidíš. Také, dobre, teším sa do Danubiany. Samozrejme, srdečne pozývame. Mária Švarbová tam bude mať už o chvíľku výstavu. Zaujíma ma ešte jedna vec, ma intenzívne zaujíma. Kedy si predala svoju prvú fotku a ktorá to bola? Bože môj. No, to je ťažká otázka však. Hej. Fúha. Hej. Fúha. No. To boli ešte nejaké... Ako bolo to už veľmi dávno? Veľmi dávno. A aký to bol pocit, že... Vieš čo, ja si pamätám, že to bol môj kamarát. Jeden kamarát, pretože ja som veľmi... No ja som začala fotiť prvý rok a ja som nemala úplne dobrý počítač. Aha, okej. Okay. A chcela som si veľmi kúpiť počítač, hej. Bolo mi odporúčané, mám si kúpiť počítač. Uh-huh. Nie ako laptop alebo niečo podobné. No len desktopový počítač. Stál 500 eur. Samozrejme, potom som si ešte musela kúpiť aj monitor, hej. To som skoro odpadla, že ešte musím aj to, nie je to cena k tomu. A pre mňa to bolo strašne veľa peňazí, 500 eur. A tak, to bol asi nejaký rok 2010, 11, 12 alebo tak. No a moja kamarátka, veľmi dobrá, ktorá už nie je medzi nami, to bola moja najlepšia kamarátka, tak nahovorila, lebo to bol jej ako keby priateľ, hej, tak ho nahovorila. On mal peniaze, že kúp Švarbovú. Že kúp Švarbovú a ja som predala vtedy, že 10 fotiek, jedna stala 50 eur. OK. A on chcel také, že čierno-biele, hej, ja som, také portréty. Takže ja som predala ako keby 10 fotiek a za tých 500 eur som si kúpila počítač. To je perfektná story. A mala som monitor, mi mamina doniesla z roboty taký, že to som musela potom tiež vymeniť. Samozrejme, odvtedy sa zmenilo veľmi veľa. Tvoje fotky stoja tisíce, ak nie niekedy desiatky tisíc eur. Ako funguje fotka? Lebo ja rozumiem tomu, že keď človek namaluje obraz, tak sa to už znovu nenamaluje. Respektíve niekto to môže okopčiť, ale asi to nebude úplne ideálne. Pri fotke je to také, že ty máš ten originál a teraz akú ja mám garanciu, že ten Corbusier, ktorého by the way máme doma, to veľmi dobre vieš. To si veľmi dobre investovali. To sme veľmi dobre investovali a na tvoje slova som dal, že to je naozaj, že v akej je to sérii, koľko je to kusov?
5 kusov. Je 5 kusov, že nebude už nikdy viac. Nebude. Máš tam certifikát, okay. Takže... Mm-hmm. Tak máš ale, ty máš ten diapozitív niekde doma. Áno, ale tak to je, na certifikáte sa píše. Okay, že to nemôžeš to spraviť ani ty. Jasné, že nevymáže sa potom súbor, mm-hmm. lebo mm-hmm. bude sa tlačiť na výstavy rôzne alebo publikácie, mm-hmm. ale máš certifikát, máš edičné číslo a okay. akože určite v tomto svete niekto môže to ako keby fejkovať, okay, počet edičných čísel, ale tak ja si myslím, že treba podnikať ako úprimne, čestne a mm-hmm. potom sa aj darí. A prečo si povedala, že sme dobre zainvestovali, lebo... Lebo je to Le Corbusier, je to výnimočná, exkluzívna spolupráca. Aha, aha. Le Corbusier Foundation mm-hmm. povolil toto fotenie, nie je tam možné fotiť mm-hmm. hocičo, lebo táto lokácia už bola ako keby predmetom záujmu veľa magazínov okay. a tak ďalej, alebo na komerčné účely to bolo táto lokácia ako keby zakázaná vôbec, ale mm-hmm. toto je akože fakt exkluzívne ako keby práva, že môžeme toto aj predávať ako keby vo veľmi citlivej limitovanej edícii, čiže ešteže, 5 kusov ešte. Na fotku. Takže teraz vlastne, keby som ťa odpravil na druhý svet, čo by som samozrejme, že nespravil, tak cena Švarbovej by išla... To neviem, nie. Asi brutálne hore, nie? Lebo už ďalšia Bože, Švarbová ani, nebude. Tani, počuje tých kusov s touto. Rozmýšľam, že... Minulé by ma aj odpraviť, rozdne. Ale ja len rozmýšľam, že... Čiže, zaklop si trikrát toto inak vždy musí robiť. Že inak, to je zaujímavé, ty si veľmi poverčivá. Áno, ja som poverčivá, daj trikrát. Toto asi drevo není, ale... Neviem, kde je drevo. Je, toto je drevo. To je také bakelitové drevo. Áno, je to drevo, tak daj jasné, to drevo. Jasné, trikrát. Ďakujem. Takže to nevieš mi akože garantovať. Neviem to garantovať. Takže nemyslím na to ani. Ani na to vôbec nemyslím. Nie. Teším sa z tvojho úspechu. Teším sa z toho, že teda pôjdeme sa pozrieť do tej Danubiany. Čo všetko v tej Danubiane uvidíme v rámci tvojej prvej veľkej slovenskej autorskej výstavy? Myslím si, že málo fotiek uvidíme. Málo? Akože málo. Málo. Tak čo tam bude teda? Fotky, ale nechcem preplniť Danubianu. Á, okej. Okay. Takže nechcem, akože ja viem zaplniť inchyba priestor, ale... Mm-hmm. Ale lebo rada veľa fotím, aj mám veľa nafoteného práve, že by som mm-hmm. trošku aj mohla ako... Menej. A, mm-hmm. a nehať si to trošku, však aj budúcnosť ešte existuje, takže ale... pretože ma to baví, čiže aj veľa som vyprodukovala. Ale tu chcem ukázať pár diel vo veľkých formátoch a aj také, ktoré sa zabudli, že mám. Aha, OK. A ich veľmi ani na Instagram nedávam. Uh-huh. Niektoré určite si tam nájdú ľudia aj také, že také ikonky, uh-huh. ale aj také, ktoré že to som fotila. A že uh-huh. to je Švarbová. Uh-huh. Alebo také niečo. Takže... A ty si poverčivá od detstva? Som, akože aj taká, no. Ty si trošku taká šamanka však. Ty... tak akože... ty si jediný človek, ktorý, priatelia, bol som teda u teba doma. A čo som doma mala? aj, samozrejme, aj s mojou ženou. Čo pozor. Áno, však to no, jasné. Ja... Aj s malou. Mária, presne, Mária je jediný človek, ktorého som... Jednak, akože brutálny poriadok. Brutálny minimalizmus. To si kamoš si robí srandu, že upratujem, keď ma upratovačka prizvieš. Okay. Zoradené veci farebne. Ale pozor, nie že všetky farebné veci má skryté. A v šatníku má len, že od bielej cez šedú až po čiernu. To je jediné, čo áno, a farebné veci mám od tých, skryté. Takých tých čiernych, áno, ako áno. Keby tých vakoch, vieš. Presne. Na čo by vlastne a teraz som vlastne vymenila knižnicu, mám novú, musíte prísť pozrieť. Uh-huh. A tam som si všimla, že knižky mám len... Musíš podľa farby ich zoradiť. Nie, som nehala len čierne a biele. to je jednáka literatúra. A tie také bežové, vieš, že keď máš taký ten prírodný obal, vieš, tak ešte tie som nehala. Budeme ti držať palce, si výkladná skriňa, tešíme sa z toho, ďakujem. Že máme takýchto talentovaných Slovákov a samozrejme, že titulka Forbesu zdobí práve táto krásna teda tvárička, môžem to takto povedať, ty sa veľmi nerada fotíš. Hej, ja sa aj im točím. A prečo? Neviem, ja som radšej na tej druhej strane, takže... No, okay.
Deformácia. Lebo ja to samozrejme môžem povedať, je to istá nadsázka samozrejme, ale veď sa poznáme, že ty si atraktívna žena, ty si jednoducho fotogenická, to len chcem, aby si vedela. To je možno tá deformácia, že ja som vždy bola ako keby v tom backstage, vieš. OK. Ja som si priniesol svoj foťak teda na film. Že ty ma odfotíš, či ja? Nemohol by som ťa odfotiť? Nie, bože. Ale ja si to musím nastaviť. Daj, ja teba odfotím. Ja chcem byť backstage. Fakt? By si ma odfotila? Jasné. Počkaj, len ja to nastavím. Len si to všetko nastav. Počkaj, inak počkaj, mám 50-ku objektív. To sú počkaj, ježiš, ty si atraktívna. 3, 2, 1. Teraz za teba. Dobre, je to takto, no. A len stlačím, lebo ja neviem fotiť. Do polky? Vieš. Do polky, autofokus? Jasné. Si tam. Wow. Ďakujem ti veľmi pekne. Na titulke Forbesu je ešte stále Mária Švarbová, jedna z najpoprednejších, najslávnejších, najlepšie predávaných a najbohatších slovenských fotografiek. Prečo? Ako, je to... Neviem, či som to ani nehovor takéto. Prečo byť, ale fotíš komerčne atraktívne veci? A to je podľa mňa zaujímavé. Myslím si, že nie komerčne, že je tam taký ten balans, že páči sa to aj... Na umení, ktoré sa predáva, nie je nič zlé. To, že sa predáva, nedevalvuje umeleckú hodnotu. Dobre. A to je veľmi dôležité. Ďakujem veľmi pekne, Mária, dovolila by som ťa... Ďakujem aj ja za príjemný... Za veľmi príjemný rozhovor. Presne som to išla povedať. Počkaj, seď tak. Ďakujem ti. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Ďakujem. Mária Švarbová bola s nami, je stále na titulke Forbesu. Keby čokoľvek, tak ju môžete kontaktovať aj na Instagrame napríklad a určite do tej Danubiany zájdite, lebo tie fotky sú naozaj veľmi, veľmi pekné. A držíme palce. Čau. Ďakujem. Ahojte. Tak čo poviete, priatelia? Naozaj veľmi charizmatická, veľmi šikovná, veľmi úspešná slovenská fotografka svetového viehlasu. Mária Švarbová a februárová jazda je na konci. Samozrejme, predplatné Forbesu stále platí. To znamená, že pokojne si ho predplatte s doručením zadarmo priamo k vám domov a nedám ešte na záver nepripomenúť, dajte odber aj kanálu Forbes Slovensko. Ďakujeme, pri ďalšej tej marcovej jazde sa na vás budeme s celým tímom opäť tešiť. Všetko dobré, ahoj.